Senci v Novej Tehelni máme posledné trojizbové rodinné domy v ponuke. Pokiaľ máte záujem bývať v tejto lokalite, nepremeškajte jednu z posledných šancí. Viac informácií na www.maxbau.sk. Dom je vybavený fotovoltickým systémom. Kúpeľňa s vaňou, 2 umývadlá a sprchový kút. Priestranná obývačka s kuchyňou. Dve izby. Vonkajšia terasa. Záhrada s automatickou